Čaute všetci, ja som Bobrík a vítam vás u tretieho dielu zo Skyblocku. A dneska Marťan nám urobí aspoň taký menší prvný domček a my sa budeme snažiť dokončiť túto farmu. Ja som tu bol 10 minút po naposlednom natáčaní, čo som sa snažil dať, ukážem vám hneď. Tento hlinený blok, aby sme mohli tu urobiť ten nekonečný zdroj vody. Takže ja som stanul za kamerou, nech to tu dlho není, tak ja by som to asi začal robiť s cobblestone, ale to už je jedno. Takto si to urobíme. A my to vlastne budeme musieť asi urobiť aj na druhú stranu. My to asi budeme musieť urobiť aj na druhú stranu. Ja som spadol, prepáčte, som tu aj ja. Á, inak je tu aj Marťan. Čaute, bambláci. Ja moc nenatáčam, lebo teraz nemám v postihu, lebo mám toho strašne veľa, proste a vlastne no tak a viete, proste no. Lebo my to tam nebudeme dávať po iba tak to pustíme smerom dole. Ja som spadol a nejako som sa zachytil o nejakú vodu, takže plávam hore. Som živý. Na tomto sa nedá urobiť nekonečný zdroj, ešte tu treba vodu. Mal by to byť všade. Ale teraz by som si išla asi pre motičku. Motiku. Ja mám. Hej, máš motiku? Vykraftenú. Šťastie. Tak zoberám si ju, ak môžem. Motika. No pozor, nechcem moc spadnúť. Tak im radšej opatrne. No to vypadá divne. My sme to vlastne mohli urobiť inak, ale to je jedno, budeme to mať takto. Ak chcete vedieť ako, že tuto v strede máte prúd vody a tuto po dve hliny, ale to už nevadí. Môžeme spraviť farmu na To už stroj. nevadí. Bolo by dobré, kebyže spravíme farmu na stroj. Tak to bude tuto, hej. Hliny máme málo. WTF? Nie? Čo si spravil? Nič to. Prečo? Tento strom nechce rásť. Aha, viem prečo. Tak ho zoberiem. Keď mám 4 glowstony. Vlastne to bolo v tej česte, sa mi zdá. A ty máš nejaké saplienky? Myslím, nie, máš. To sú melon seed bean. A na vít nič. Tu sú není saplienky na vít? Tak urobím aspoň na potato. Ale basu musia... Nie sú práve, že nie tu, sú tu. Urob provizorný domček. Čakaj. Pumpkin si... musí tam byť na chvíľu. Boli tam. Ja som si bol teda potato. Oni tam ani pred... A dám tam kobu. Ja si spravím domček, ty si sprav svoj. Nie, bude spolu. Na čo budem robiť 2 domčeky, keď stačí jeden. What the hell? To je rovno nad tým, prečo tam nie je položitá zasraná huba? Ešte huba, tak ja ti spravím rovno, ja ti spravím všetko, Prečo? Čo? Ja budem bývať hube. Počkám si na noc a musíme počkať na noc. Lebo ja chcem bývať v hube. To stačí iba prikryť. Ale to musí byť celé, lebo na ňu nesmie svietiť slnko. Ale to cez nás nestihne urobiť. Ba, keď ja mám bomil. Aha, chápem. Chceš, že ja mám 9 kostí. Ja som stratil teraz zbytočne 3 linie, tak som získal. Kde? Omáš je v vode. To ako urobím? Ja idem ťažiť cobblestone. Musím si vylísť na toto. Dobrý nápad.
Ale toto si zastávame. Ja mám tu motiku. Tu je. A to by som si urobil. By trebalo ešte jedno posunúť. Tu je na pumpkiny. A tu sú na melóny, 3. A to by trebalo ešte jedno posunúť. Tak to ešte jedno posuniem. Však sa mi za 4 bloky by mohla dočiahnuť voda do boku. Počkaj! Máš línu z seba? Máš. Jež ma to nebe. Ale málo. A ja mám? Nemám. Musím si požiť línu odtiaľto. Brambory. Takže ešte to asi o jedno Nie, posuniem. išla poison brambora. Ja mám poison bramboru. Poison. Ja mám poison. Ja zjem tu poison, hej? A ty môžeš z normálnej urobiť poison? Nie, nevypadla. A odkiaľ? Keď som to dával miloval, tak ja som to potom vlastne zničil. Mne z toho vypadli nie len potato, ale aj poison potato. To som nevedel, že ide. No nie ja. A zjedol si ju tú poison? Prečo? Som ti ju hodil. Hej? Dole? A teba. A mám. Super. Idem robiť asi farmu na sapangy. Na stromy. A ja ti poviem, že som celkom hladný. Tak ju zjedz. Prečo nie? Ňam. Žiadny poison som nedostal. Podozrivé. Veľmi podozrivé. Veľmi. A rýchlo by som to zasadil. No som? Ale melon seedy a pumpkin. Potrebujem Prepačte za strih, ale potreboval som si kýknuť. za neočakávaný strih. On tam dal TNTčka, ten blbec, ideme pre mňa. TNTčka! A sú TNTčka! To je jedno, nechaj ich tam. No, do lesu. To nechaj ich tak. Ja som niečo chcel. No poď. Niečo som chcel. Poďme kýchnutí. Aha, tie pumpky na melon seedy. Odpoj sa. Iba na chvíľku. Ale nie, kašli na to. Kašli na to, ja potrebujem, aby som si dal domček do poriadku. Len ja budem... Máme aspoň zatiaľ nejakú tú provizornú farmu. Dobre, zatiaľ máme na melóny. Donesieš mi nejaké hento z tom sleby? Ja tu potrebujem zasadiť sapling, vieš? A potrebujem ešte raz, dva, ešte potrebujem 5, please dones mi, prosím. Čo? Stavby. Moje česte sú, alebo ty mi daj. Ja mám 3 desky, vidíš? 3D? To je Vidím. 3 desky. Vidím. Pekný celkom. A ja mám mega veľa. No, čo ďalej by sme to mohli urobiť ešte? Doriť, ja neviem koľko už má toto video. Neviem, tak... Čo? Ja už by som to skončil, Marťan. By som to už skončil. Skús to ešte na voľn milovať. Tam zavadza. Nič to. Ničím. Skús to na voľn. Oh! Môj domček! Môj domček. A ja tam chcem bývať. Ty si postav vlastnú hubu.
A tak, Moja huba. daj mi hubu, teda. A bone Tu meal. máš. Aj bone meal. A kam si ho chceš postaviť? Tam, kde si ty začal len to stávať. Kde tu? No. Tam mám stromy. Daj mi bone meal. Ja mám stromy. Bone meal mi daj. Nečko, neviem milovať ten strom. Nie, bone meal mi daj. Neviem milovať ten strom. No aj tak, no a čo aj nemaj byť. Hop, hop, hop. Ale koľko ho máš? 3. No, tak idem na sapling. This is Sparta. Skoro som ťa bachol, daj mi rýchlo ten Ja bone chcem meal. bývať tu. Nie, daj mi ten bone meal. Počkaj. Daj mi tú hubu. Ja ju nemám. Daj mi ju. Ja ju nemám. Zhodím ťa dole. Ja ju nemám. Aha, ja ju mám. Okay, počkaj. Bum. Mám vlastný domček. Ja si idem ešte prikráštiť. Došlo mi drevo. Tak tu máme vchod. Keď tu nebudeš, tak ja ti ju zažarem. Dobre, ja už mám svoj domček. A tu sa pekne Aha, tu mám také schodíky. Taký trón. Takže je na shift. Options a... Takže to bolo všetko pre tento diel. A poď sa Marťan ku mne. Musíme sa rozlúčiť. Ja viem, ako sa bude volať tento diel. Postavili sme si domček z hubou. Áno, no potom to uvidíte. A teraz máme domček z hub. To ešte sa mi zdá, čo som sa díval na pár skyblock dielov, nikto ešte neurobil, takže v pohode. Sme prvý. A ja Marťan, som to... poď sem. Idem sa Počkaj. rozlúčiť. Pozri sa aspoň do kamery. Tu, hore. Dobre. Takže, čaute. Bubu. Čaute. Prídem ku vám domov a nastraším vás. Stačilo, čaute.